Cítite. A zároveň si poďme teraz spomenúť, kto v týchto momentoch hrá na kurte Sereď, to je ten hlavný kurt so šedým povrchom a je to... A teraz jedným očkom si sa musel trošku za seba pozrieť, lebo nemáme výsledok predošlého duelu, takže je to Meferes Vivid Books a proti nim Slnce. A na druhej strane je to BKB 420 a Maradan. Tak jeden zápas, ktorý nám trošku jedným očkom ušiel, ale to bola tá kategória do 18, ktorú sme otvorili, ale z budúca generácia a B2B odohrali už tento konkrétny zápas. Ak by ste chceli vedieť to rozlosovanie, tak určite sa poďte pozrieť na práve našu tabulu. Ja len môžem povedať, že hlavne v tej elitnej kategórii, v tej mužskej, máme teda 5 skupín. V jednej skupine, jedinej jednej, sú 4 družstva, to je práve táto Meferes, ktorá sa odohráva na hlavnom kurte. Máme aj samotný rozpis a celkovo to vychádza, že v finále mužskej kategórie by sme si mali pozrieť niečo v krátkosti pred 3/4 na 6. Tak hádam dovtedy, uvidíme naozaj pekné akcie, tak ako je zvykom tu na námestí v Seredi. Čau. Ďalší prichádzajú, ďalší, ahoj. Priatelia, basketiaci, ale aj Serečania, ahojte návštevníci, všetci, ktorí prechádzate okolo. Prajeme krásnu sobotu, tak dnes to bude naozaj plné slnka, ale zároveň aj plné emócií. Môžeme povedať, že slnce vytiahlo z váčku práve hráča číslom 7. Toto je on, môjho srdca šampión. A ten ide do duša úplne polahky. Dáva veľmi dôležitý bod. Ak sa správne hovorím, tak práve slnce už malo v zložení svojho tímu tohto hráča po minulé roky. Takže veľmi dobré tá chémia šlape. Oh, yeah. Two-pointer. Tak, rozhodový pokus. Teraz dva bigmeni proti sebe. Uvidíme, že čo z toho vzíde. Ojej, Meferes to nezvládol a prvýkrát, ale... No, spomínaný hráč číslo 7, ten je veľmi dobre pripravený. Ja si teda veľmi v rýchlosti pripomeniem samotné meno. Ach, je Ferguson. Tak, toto je on. Mimochodom za družstvo Slnce je to Armin Mujič, Kenan Biberovič, Daniel Živkovič a teda Chris Ferguson, americký rodák a samozrejme aj narodený v USA. A proti ním Meferes Vivid Books, Luky Bukovian, reprezent Czech Republic, Jakub Joko a tiež Janči Zorván a Matúš Magdolen. Dva Slováci, dva Češi, to je to, čo práve zdobí družstvo v bielých dresoch. Veľké skúsenosti slovenskej najvyššej basketbalovej ligy. 5 na 5. Janči Zorován, pozdravujeme Jančiho, bratra im druhého kolena.
neuveriteľné výkony. Aj na palubovke, ale aj na trojkovom kurte. Prikyvuje, takže pozrieme si aj nejaké tvoje akcie, či už v útoku alebo v obrane. A keď sa pozrieme ešte naozaj veľmi jemne aj na modro-červený kurt, tak prepnem si práve zostavu. A je to BKBčko. Čau, moment, čau. Je to BKB 420. Dominik Mičani, Dominik Starko, Matej Grill a Matúš Malý. Toto je zostava BKB a proti nim Maradán, Daniel Uj, David Horecký, Ivan Búri a Matej Matúš. Toto je za zostava, ktorá nás čaká na modro-červenom kurte. Tam bojujú proti sebe. Práve modrý teraz s loptou na ich rukách. Aj, dvojbodový pokus spadá. Dobre, tak toto bola presná strela. Ale ešte predtým, hádam tá koncovka, aj keď ešte stále máme pred sebou 6 minút aj 23 sekúnd. Stav skore, povedal by som veľmi vyrovnaný, 60. Je to na rozdiel dvoch striel Janči Zorva. Tak, Johnny, tentokrát ti to nepadlo. Jančiho poznáme veľmi dobre, z trojkového kurtu vždycky mi ide na jazyk práve to slovo palubovka. Janči reprezentoval takisto ako Black Street a samozrejme aj dlhoročným reprezentantom družstva Neferes. No a priatelia, v týchto momentoch naozaj môžeme povedať, že sme veľmi radi, že pomaly, ale isto sa blížia aj zápasy ženskej kategórie. Môžeme avizovať, že nám už prišla aj rakúska reprezentácia. Na to sa veľmi tešíme a samotnú ženskú kategóriu otvoríme cca o 3/4 na 1. Vydýcha nás hlavičky a hneď rovno proti Rakúšankám. Tak to bude ťažký súboj, takisto o tom istom čase na kurte SBA. To bude slovenská repre do 23 rokov. A proti ním domáce Sereďanky. Poprvýkrát v tomto ročníku sa predstaví aj ženská kategória. Máme ešte pred sebou nejaké 5 minúty. 5 minút 45 sekúnd. Tak, jedna pekná akcia, strieda ďalšiu. Aktuálne domáce družstvo Bielý dresor Neferet Vivis Books. Trošku v takom inom rozložení, ako sme zvyknutí pod taktovkou Matúša Mečiara, Johana Žera. Akoľko chlapci sú v Grécku, tá hlavná zostáva, ak sa nemýlim. Tak Chris Ferguson skúsil jeden pokus, ten mu nevychádza. Luky Bukovian. Bukovian sa do toho ponára. Á, výborný Janči Zorvan. Ten pripája 7. či 6. bod? Asi 7. či? No, 7. bod, presne, ja to už avizujem. Dobre, stolík nám trošku zaspal, vieš, Veve, nemôžeš si byť teraz istá v tomto teple, ničím. Pokračujeme ďalej a teraz Murčel, ten sa pripomenul dvojbodovou strelou. Spomeňme na úkor slnce, že neviem, či už 2 roky alebo 3 roky tomu je, kedy chlapci vyhrali samotnú túru tu v Seredi, zobrali si veľké zlato. Toto ich zástavka, tu im to hrá najlepšie a práve družstvo Slnce po prvýkrát v histórii slovenskej basketbalovej túr zobrali prvú miestenku a samozrejme 500 eur. Kenan Viverovič, Kenan, Shimmy, he shoots it like a bird, money. Tak hráč číslom 9, veľmi pekne sa do toho teraz ponoril. Prichádza faul tohto istého spomínaného hráča. Tak na fauli to máme vyrovnané 4-4, poďme si spoločne užiť práve tú koncovku tohto duelu. Teraz som si není istý, pripočítal sa 12. bod hosťom, či hej, to je správne? Dobre, veme, tak ten palec hore znamená, že je to v poriadku. Magdolen, tak Magdolen ako bývalý reprezentant do 23 rokov Slovenskej republiky dáva pekný folter, Slnce, Lúčov. Tak, teraz strata lopty. Všetkým vás srdečne pozývame, poďte si pozrieť výborný olympijský šport, trojkový basketbal, priatelia. Toto pri
prípade komentujeme práve zápas a dianie na hlavnom kurte s Ušením Povrchom. Tak dole s výborným doskokom. Posunutie na Bukovia, na Lúti Bukovian, dlhoročný hráč družstva Meferes, Ferguson, Chris. Oh, he's enjoying himself. Chris, Midranger, money. Hráč číslo 7 proti Jančimu. Tak, Janko bol teraz pri krátky, pripája Chris Ferguson 13. bod. Zahraničný tým Slonce, ktorý síce my zväčša hovoríme, že je z Rakúska, ale naozaj má tam hráčov aj z Balkánska, má tam Chrisa, ktorý je naozaj americkým rodákom, taká zmeska zahraničného družstva. Slonce určite bude chcieť ťažiť a zakladať hlavne na tom víťazstve, ktoré dosiahli 3 roky dozadu. Kenan Biberovič, prihrávka ale vysínutá Jančím s Orbanom cez Magdolena. A tak, toto je výborný pas. A krásne zakončenie. Píska sa krátke prerušenie, ale asi zrejme tentokrát to bude bez upozornenia. Nie, nakoniec upozornenie. OK. First warning for the white team. Prvé upozornenie pre domáce družstvo na zdržiavanie. Ďalšie upozornenie bude hodnotené technickou chybou. Tak Chris teraz sa stavia clonu, ale z vlastného hráča. Igraš. What a good screen, Chris. My man. A v tomto tepe budeme pokračovať. Ešte samozrejme neberieme dých z plachet a vietom z plachet práve našemu DJ-ovi, ktorý sa nám bude starať o dnešnú atmosféru za DJ-ským pultom. DJ Peter. Počkaj, všetko najlepšie, Peťo. K dnešným meniam. Peter Pavol dnes oslavuje, drahí priatelia, aj Petrovia a Pavlovia. Všetko dobré. Dnešný deň je váš. Pozrieme sa teraz na útok hlasujúceho družstva Kenan Biberovič. Si stavia clonu, ale vyčkáva. Kenan Biberovič, mezinožka plazivá, prichádza. Toto zakončenie nakoniec je úplne úspešne. Gasona, takýto lob. Tak, vyzeralo to veľmi dobre. Tak, toto mohol byť highlight dnešného dňa. To ešte predčasne, nakoľko celkové finále máme plánované na 3/4 na 6. Pokračujeme ďalej. Magdolen, ten sa nám ukázal na hrácej ploche po hľadám 2 rokoch odmlky. A to si ju pamätáme naozaj na tej obrovskej špičke. The ball was not cleared. Lopta nebola správne vynesená. Áno, Veve Malčeková ako hlavná arbiterka zo spolu ukazovala, že treba tú loptu mať správne vyniesenú. Krása ďalej a Slonce je pri lopte a pri chuti Kenan Biberovič je ostrela, ale pri krátka. Doskok, Janči Zorvan. Janči sa uvoľňuje. A ten ide do koša, nebojí sa toho. Aj, prešla. Tak, spodná rozhodkyňa nepúšťa ani 1 mm. Má v očiach nainštalované jastrabý zrak. Tak, drahí priatelia, to najlepšie z najlepšieho sme dnes pozvali nielen na basketbalový kurt, ale aj práve na tú pôdu našich rozhodcov Luky Bukovian. Takéto veľké strely premenia aj v Česku a na Slovensku a vôbec sa ich nebojí. Ferguson. Tak jeho zakončenie, Chris, easy money, 14. bod, 14-11, Janči Zorvan, ten radšej posúval loptu. Ja tu Jakub, môžeme povedať, že Jakub Jolko je zahraz jedným z tých novších prírastkov družstva Meferes, Vivid Books. Ja už som spomínal, že tá hlavná zostava 4 hráči z Meferesu tento víkend bojujú práve v Grécku. Dôležité body na medzinárodnej súťaži, Fergusonovi nevychádza strela zo strednej vzdialenosti. Luky Bukovian, ten tancuje proti Biberovičovi. Prichádza faul.
Pokračujeme v stave 11.14. Teraz Pukovia na ten sa pripomína. No a drahí priatelia, máme tu komplikáciu a určite družstvo Slnce, ktorý viedlo počas celého zápasu, síce stále vedie o jeden bodík, ale už nie. Tak, výborne, to teraz zakončili Jakub Jokl a Ferguson bude chcieť odpovedať. Chris, Chris, with the ball in his hands. Chris, he goes to the rack. Oh yeah! And we call it end one. Tak, drahí priatelia, tak toto bola nádherná akcia. Chris Ferguson, end one. Counted end one. Oh yeah. And he likes it. Number 7 with 2 free throws. Oh, he missed the first one. Tak prvý min, a samozrejme Chris teraz dostal družstvo Slnce. Minúta 54 ešte pred koncom na práve tieto strely za 2 body. A prvý nepremenia, ale druhý áno. A je to odskok na 2, rozdiel 2 bodov. Luky Bukovi a teraz Kenan Biberovič. Teda počkaj, Bieli? Áno, útočný faul. Tak, dobre, pardon. Kenan Biberovič bol faulovaný. Matúš Magdolen postavil nedovolenie clonu. Illegal screen set up by white jerseys. No a pokračujeme ďalej. Živkovič pošťa, ale Ferguson je zázraz. Živkovič má možnosť. Daniel, Danielová strela. Tá neprepadal Bručov. Ferguson pri doskoku, ale Luky Bukovič. Oh, medzinožka plazila. Oh, je. Yeah. Pokračujeme ďalej, Jači Zorván, Johnny. Oh! Kontakt. Tak, Jakub Jokl. Jakub Jokl reprezentujúci druhú lakúskú lígu. Zvajte Austrian League, ja. Víťaz z druhej lakúskej lígy, hráč číslom 7 v bielom drese a 2 trestné hody, veľmi dôležité. A jemu to padá, bez problémov. A bez žiadnych ťažkostí 15. bod pre domáce družstvo. My chceme vidieť komplikáciu v tomto smere. Milá Sereď, drahí návštevníci, ahojte basketbalisti, peknú sobotu a poďte si užiť poslednú minútku 32 sekúnd, 16-16, vyrovnaný stav, skore, Kenan Biberovič cez Múča, Kenan Biberovič musí to hrať, naspäť na Múča, nie, nakoniec na Živkoviča, Živkovič si ide hore, Živkovič nedáva doskok domáce družstvo. Tak zázraz Jokl. Hrajú to cez Magdolena. Magdolen, Zorvi, ten má možnosť, obtača sa, Jači Zorva, obrovské skúsenosti a prvýkrát v tomto zápase vedie domáce družstvo. Tak výborne sa na to pozerá, ešte krajšie komentuje. Drahí priatelia, naozaj posledná minúta pred nami, výborný zisk a toto bola úžasná obrana od domáceho družstva. Tak ten chlebík sa začína lámať v tej samotnej koncovke a teraz môže zúročiť svoje skúsenosti jedno alebo druhé družstvo. Máme tam už aj Fergusona, ktorý nabíja, Chris Ferguson. No, timeout, či? Aha, tak bude to. Tak, aj sa mi zdalo, že Kenan pýtal 30 sekundový timeout, so it's going to be 30 second timeout for Slnce. No, drahí priatelia, tak trošku si to skomplikovali práve chalani a ako som už spomínal, bývali víťazi zastávky zo Serede. No, tak vidíte, že tá situácia, atmosféra v družstve Slnce je veľmi napätá. Je to jasné, lebo vyhrávali pomaly o 2 až 3 koše počas celého duelu a máme pred sebou posledných 57 sekúnd. Určite im nehrá v prospech, že majú na svojom konte 7 faulov. Každý ďalší faul bude znamenať 2 trestné hody. No a priatelia, posledná minúta pred nami Magdolen, tento hrá cez Bukoviana, Luky Bukovian, clona cez jeho klap. Bukovianová dvojbodová strela, to ani prepadá. Ujovič. Ujovič, ten vyčistil práve loptu, takže môžu hrať do koša. Živkovič, tak hrajú to na Fergusona. Fergusona easy bucket. 17-17, 36 sekúnd ešte pred nami. Magdolen, Magdolen sa ponára do tejto dvojbodovej strely. Matúš Magdolen, ako som spomínal, bývalý reprezentant do 23 rokov. Ferguson, ten ide do ľavej strany, ale uchádza mu lopta, výborne. Bukovian si stiahol teraz v obrane. 17-17, stále je to vyrovnané. 20 sekúnd pred nami. Luky Bukovian a jeho tanček. Jajajaj, tak toto bola nádorná čača. Podaní hráča číslom 3. Drahí priatelia, je to o jeden bod pre domácich. A
Chris Ferguson, Illegal Screen, set up by number 7. No, hráč číslom 7 to postavil trošku bokom tela. A vrchnému arbitrovi to neušlo. 10 sekúnd, 10 seconds to go. Bieli majú loptu a majú výhodu Kenan Biberovič. Naozaj s veľmi potrebným faulom. No, musíme povedať, že toto bola veľká škoda a smola pre hostujúce družstvo. Chris Ferguson sa dopustil útočného faulu. A to nikdy nie je príjemné. 2 trestné hody pre ostrostrelca Lukio Bukubiana, dlhoročným reprezentantom družstva Meferes. Tento rok majú názov Meferes Vivid Books. First one does not go in. Tak, prvá vypadáva. 7,4 sekundy. No, priatelia, bude to hrateľné. Pokiaľ Luky nepremení, ale aj pokiaľ premení, tak samozrejme hrá tam rolu dvojbodová strela. No, ťažko povedať, že kto by bol strelcom práve jednej strely spoza perimetra. Chrisovi sme videli, že už padla jedna strela spoza oblúka, ale že by to bol Armin Mujič alebo Kenan Biberovič, tak to ešte sa dozvieme. No, veľká dráma a veľké napätie teraz na hlavnom kurte. Všetkých vás ešte raz vítame. Poďte sa pozrieť na to, na ten úplný záver a úplnú koncovku tohto duelu. Slnce versus Meferes Vivid Books. No, drahí priatelia, po dobu 8 minút družstvo Slnce v modrých dresoch vyhrávalo tento duel úplne ľahúčko. Hádam o 3-4 body a veľké skúsenosti práve vytiahli páni v bielých dresoch a domáci teraz krôčik po krôčiku putujú do postupu zo skupiny z lepšej aj výhodnejšie priečky. Už sme spomínali, že práve táto skupina má 4 družstva ako jediná. Mimochodom máme 5 skupín a práve v tejto skupine sú 4 družstva. Tak, Luky Bukoviana, veľmi dôležité strely práve od hráča číslom 3. Ten nepremení ani druhú, ale doskok ide k Joklovi a Luky Bukovian už len ukončí asi túto situáciu. Janči Zorván, ten je asi faulovaný, dobre. Ale už príliš neskoro. Asi zrejme sa to odhače, ale družstvo Slnce to v tomto prípade ušlo cez prsty. Tak ani ten samotný doskok im nevyšiel podľa predstav. A tá dramatická koncovka nakoniec hrala v prospech domácich. Áno, bolo to nejakú tú poslednú sekundičku pred samotným klaxonom. Janči bude ešte hádzať jeden trestný hod. Tak, drahí priateľa, toto by sme mali. Perfektný duel a Sereď je naozaj perfektnou zástavkou medzi 8 celkovými zástavkami naprieč celým